No, dneska čistím zaujímavú vec. Myslím si, že asi by ste ani neuhádli, že čo je toto. Takže vám to ukážem. Čiže dneska čistím takýto luster. No a každú tú plechovú vec musím dať zvlášť dole, umyť to a potom to vrátiť naspäť. Hej, akože luster je zaujímavý, pekný, všetko je super, akurát na týchto strandách je naozaj hrozne veľa prachu a je s tým babračka. A samozrejme treba si dať aj na to pozor, aby sa tie veci vrátili presne naspäť tak, ako sú, lebo keď sa to tak neurobí, tak to bude vyzerať hrozne čudne. Čiže je to taká piplačka poriadna.